Alebo ten Jan Beník ešte skúsme. A je to generácia skôr mladšia? Áno, je mladšia. Vďa, skúsme toho Bendíka. A sú to také zaujímavé texty, ktoré... No zaujímavé také, napríklad, ja mám na mysli, že Xindl X, to je také, on má také tie svoje, Xindl také X tie prúpovídky, také tie šeliaké. Ja to skúsim. Rami bylo málo. Je našim tajným hosťom Xindl X. Skúsil si, nevyšlo. Dobre. Nevyšlo to, čiže je to mladšia generácia. Mladšia. Je to človek, ktorý prešiel talentovými súťažami? Áno. Aha. No tak to môže byť ten Bendík. Je to niekto, kto sa venuje aj ako na celkom veľmi slušnej úrovni nejakému športu? Nie. Ben Kristoval je majster Českej republiky v brazilskom jiu-jitsu. To fakt? Wow. A Ben tu ešte tiež nebol. Dobre, nebol možno nebol. Na budúce. Zuzi? Takže mohol by to byť teda Marek Stracený, Ben Kristoval alebo Jan Bendík. Skús toho Marka. Ale už to je úžasné, že vieme tri mena, takže sme celkom v pohode, fuj, vlahlo mi. Takže ja skúsim, je to Marek Stracený? Michal to dobre číta, že takto, ako som ti to nahodil, je celkom jasná správa, že tu nesedí dnes. Marek Stracený. Tak potom tak je to Ben Kristoval alebo Bendík. Takže je to naozaj ten Jan Bendík. Ja skúšam toho Jana Bendíka. Krásny dobrý večer. Dobrý večer. Viete, čo vám chcem povedať, kamaráti? Sme dobrí. Dobrí sme. Sme dobrý fakt dobrí. Toto bolo fajn. Chcel by som vidieť českých kolegov v tejto situácii. Môžeme si týkať? Áno. Ja, dobre, určite. Čau, ahoj. Honza. Bol si už v Českom inkognite? Áno. Uhadli ťa? To bolo tak. Okamžite. No, jasne. Počkaj, Mariš Krabošky? Lebo asi by každý vedel bez toho. Honza, a v Anglicku, keď si žil s rodičmi, ťa ako volali tam? Jan. Tam ťa volali ja. Jan. A u a nás ťa nemôžeme volať Jan, my sme no, my iní. No na Slovensku mne voláte Janko. A to sa ti nepáči. Jo, kto řekl, že ne? Ty si chcel byť Honzom, Honza malým králem. Ja som zvyklý říkať Honza. Dobre, Honza, Jano, Janko. Máš veľa pesničiek za sebou, veľa vystúpení za sebou, ale padla tu aj otázka, či si tak trošku aj herec. A ja viem, že tak trošku si. No hlavne tvoj brácho, s tým som hral výhľadne. Tak hlavne môj brácha je teda herec, za což som moc rád, že to konečne môžu lidi rozdielovať, že môj brácha hraje a ja spívam a že je to tak. Ale brácha, my tu teraz budeme poznať na Slovensku už onedlho. Vy. Tak, dobre, opýtam sa na ňo, on ti tiež takto drukuje, tak ako fandí, že je to dobré, ide to? No jasné, třeba ja když sa na něco pripravujem, pretože taky občas mám nejaký herecký možnosti pracovní, ano. Tak mě radí, jak to mám zahrát, protože on je víc zkušenejší a ja nejsem až tak dobrý herec. A on nespieva tak dobre ako ty. Ale on veľmi slušne spieva tiež. Ale nie tak dobrý. No, len máte to v rodine, ale ty si bol vo finále. Superstar, tam si skončil tretí, štvrtý? Štvrtý. Veľký úspech. Jo, ťahá sa to s tebou stále? Určite a ja za to som strašne rád, pretože bych tady s váma nesedel a nebylo by to tak fajn. Odštartovalo by to kariéru, tak to sme radi. A pesničky, ktoré spievaš, si vyslovene robíš ty, alebo je to tímová práca viacerých ľudí? Vždycky jenom. Ja si vždycky jako složím nejakú melodickou linku a pak mám svoje textaře, ke kterým asi sednu a během dvou hodin nebo hodiny, když to půjde, tak prostě napíšeme text a jdu do studia a naspívám to a je to. Koľko to trvá tak, akože spraví dobrú pesničku v tvojom prípade, alebo niektorým naozaj týždne, roky? Jo, tak mne to trvá strašne dlho, třeba i 3 týdny, než jako dodělám jeden song a vždycky se ještě prodloužím, mám to mít hotový do týdne a nakonec to mám za 3 týdny, takže na tady to si vždycky nechávam ako záležet a neumím dělat v rychlosti nebo v presu. Keď tie pesničky zaraďuješ na koncerty, tak idú posledné alebo prvé? Tie nové veci. Ja vždycky, když dávam dohromady setlist, tak ty noví sú takový ty nejtěžší. Takže si je dám radšej ze začátku, protože u konci už bych chcípl asi. Lápko? Protože bych asi nedal, neudýchal bych to, než si na to zvykl. Hovorí sa, že manželská hádka je ako koncert tvojej obľúbenej kapely. Najskôr idú nové veci a potom staré pecky. Ja to mám takto na koncerte. Áno, presne to mi išlo hlavou. Dramaturgia je úplne jasná. Máš teraz niečo vyslovene nové, čím by si nás prekvapil?
Jo, tak čekají mě krásný projekty, ze kterých mám radost. 30. listopadu mě čeká velký koncert v Praze. A bude to veľký, bude to krásny. A... Koľko budeš mať? Plno? A ty sa nechystáš, Vládko, že by si tam niečo... Ja, áno, ja som tam biletár. Pozímavé vás tam gigantické inkognito. No a dáme štína ráň, nech sa páči, poďte. My ti budeme robiť biletárky so Zuzkou. A lístky štíkať. A volalo by sa to Vlado Boss Štínár. Pomočka Ruštinár, hej. Na záver upratujem, na úvod predávam lístky, možno sa tam stretneme, uvidím, možno ja budem ten pod podium, ktorý ti bude fandiť. A ja by som ti chcel robiť vokály. Mávaš trému ešte stále pred koncertmi? Mám, ja som mi teďka nervózny, když o tom mluvím, je mi na zvracení trošku. Oh. Ne, akože znam. Ale udržíš. Jo, nebojte sa. Ja som vždycky nervózny, je teďka sa z vás, ze všech potím z vás i tady. Ale nemusíš byť. Nemáš byť z čoho, my sme sa na teba veľmi tešili a verím, že toto bolo pre teba naozaj že veľmi príjemné. Bolo to moc príjemné, moc príjemné. Ďakujem za pozvanie. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Jan Bendik alebo Honza. Známy český spevák, ktorý bol dnes tajným hosťom a toto bola bodka úplne na záver. Opäť pod nami lišta, ako sa prihlási do inkognita. Využite to. Ďakujeme za priazeň, tešíme sa opäť o týždeň. Dobre, teraz kto tu všetko bol? Otázku? Kto tu všetko bol? Bol tu Janek Ledecký. Chvíľku si predstav, že si doma a mama ti povedala, ticho buď. Díti, ale veď on háda, on sa pýtal aj mňa, tak preto... Ferko, ja sa počul, napriek nie. Tomu, že ideš ty, prosím ťa, na chvíľočku si mohol byť ticho? Prepad, Michal. Ja sa ti veľmi ospravedlňujem. Prosím ťa, ja sa teraz načahujem, ako cez mojich... Čo ty pre mňa povieš? Cez mojich kamarátov sa načahujem k tebe, podávam ti ruku. Je prepad, Zuzka! Mocom ti. Kde máš ruku? Ježiš, aj tu je niečo. No držkaj sa, hej, zlá, ty ste. Dobre, Ferko, okej, ale mal by si vykať Michalovi.